Absolutním slavíkem za rok 2010 se stává Zuzana Smatanová. Dobrý večer ešte raz. Fúha. Čože? Tak toto som naozaj, ale naozaj nečakala. Ja sa celá klepem. Toto by mi ani v živote na mne napadlo, že niečo takéto sa stane. Už som si hovorila, že sa odtiaľto potichučky vytratím, pôjdem sa niekde na chodbu vyzuť z týchto topánok. Ale povedala som si, že ešte si počkam teda na tú cenu Absolútny slávik, že pogratulujem tomu, kto to získa. Takže... Jej. Som dojata naozaj, toto je pre mňa neuveriteľná chvíľa. A preto ešte raz moja obrovská vďaka patrí môjmu fanklubu, mojim fanúšikom. Ešte raz opakujem, je to aj vaše. Veľmi si to cením, veľmi. Ďakujem vám.